Pode mettere, pode mettere, no. No, pode mettere, pode mettere. No, poču, poču. Tak, a tu si môžeš mrčať, koľko chceš. Tu ťa nikto počuť nebude. V tom kufri, keď nás zastavila polícia, sa vám to takmer podarilo. No tak, kroťte sa. Čo tým získate, keď ho budete uražať a šikanovať? Čo tým získam? Zadosť učinenie otca, ktorému neprávom zatvorili dcéru. To s tou tvojou dcerou strašne mrzí. Teda to, že ju zavrali do basy. Ale nehovor, teba to mrzí. Keby ťa to mrzelo, tak aspoň na sekundu rozmýšľaš nad návrhom svojho syna. A počkaj, počkaj, on v tom ide s vami? Ale pokoj, pokoj, Boh už o tom nevie. Asi by sa mu nepáčilo, že vás proti vlastnej vôli chceme vydať polícii. Jak vydať polícii? Počkajte, počkajte, kde sme? Na Slovensku, Milanko, na Slovensku. Čože? Prosím vás, ja vám dám všetko, čo chcete. 10 kilometrov od Bratislavy, mám fantastický pozemok. Hovado, moja dcera nie je na predaj. Chcete hotovosť? Mám aj hotovosť. Ani za milión. A jej oslobodenie ako bonus? Nie. Počkaj, ako to myslíte? Zaplatím toho najlepšieho advokáta, dám vám prachy na úplatky pre políciu, pre prokurátora, všetko zariadím, len prosím vás, pustite. No jasné, my ťa pustíme a potom ťa už v živote neuvidíme. Prisahám na svoju rodinu. Na svoju rodinu, na tú, ktorú si celý život zanedbával. Tak čo mám teda urobiť? Vieš čo, ja ti poradím. My sa pekne dohodneme, vydáme ťa polícii a ty potom použiješ tie peniaze, ktoré si chcel dať nám, na seba. To znetuším rozumnejšie. No, tak čo, pokračujeme? No, tak nemáme na čo čakať. Tak. No, poďme. Počkaj. Stojte. Strašne ma rozbolelo brucho. Zrejme ten šašlík. Áno. A zase mi veľmi nesadlo. Že Milanko, ty máš také šťastie, lebo odtiaľ to až do Krivého je toľko stromov, že si môžeš uľaviť pri ktorom len chceš. Poďme. No poďme.